Futbalisti Slovana Bratislava budú 8-krát za sebou zimovať na prvej priečke. Dobrý večer pri góloch, bodoch, sekundách. Belasí si pozíciu jesenného majstra zaistili včerajším víťazstvom v 18. kole Nike ligy, v ktorom na tehelnom poli zvíťazili nad Žilinou 3-2. Záverečný zápas jesennej časti sledoval priamo na tehelnom poli aj reprezentačný tréner Francesco Calzona, ktorý dnes na konferencii Juraja Slavkovského vyhlásili v NHL za druhú hviezdu zápasu medzi Montrealom a Edmontonom. Canadiens vyhrali na domácom ľade 4-1 a slovenský útočník si obohatil štatistiky o 2 asistencie. Atmosféru olympiády si užijú aj najväčšie hviezdy NHL, ale na štart hokejového turnaja norské hádzanárky potvrdili súčasnú dominanciu. Po olympijskom a Naša najvyššia futbalová súťaž má za sebou jesennú časť. Titul jesenného majstra patrí opäť Slovanu Bratislava, ktorého však budúci rok zrejme čaká náročná cesta za ďalším titulom. Belasí majú iba jednobodový náskok pred druhou Dunajskou Stredou a v najtesnejšom závese za posledné sezóny je pred zimou aj Trnava so Žilinou. Najlepším stolným tenistom roka je premiérovo 18-ročný Samuel Arpáš. 8. hráč Európskeho juniorského rebríčka predstihol v ankete Slovenského stolnotenisového zväzu skúsených reprezentantov Barboru Varádiovú a Ľubomíra Pišteja. Slovenskí rýchlostní kanoisti sa už pripravujú na novú sezónu, v ktorej začnú bojovať o kvalifikačné body na olympiádu do Los Angeles. Medzi najväčšie nádeje patrí 21-ročná Bianka Šidová, ktorá tento rok na juniorských šampionátoch získala 3 zlaté a 3 strieborné medaily. Medzi mužmi má podobné ambície Samuel Baláš, ktorý sa vrátil z jesenného sústredenia v Miami. Na majstrovstvách sveta v Performing Arts, ktorého hlavnou súčasťou je showdance s prvkami baletu, jazzu, moderného tanca či gymnastiky, sa opäť darilo bratislavskému súboru Halo Halo. Náš najúspešnejší klub získal v Taliansku v konkurencii 31 krajín a takmer 3000 tanečníkov 5 titulov majstra sveta. To je už na dnes z gólov, bodov, sekúnd všetko. Prajeme príjemný zvyšok večera a dovidenia zajtra.